U osnovnej školi i gimnaziji Petro Kuzmijak maturantom ruského i srpského oddelenia gimnaziji i turističného na Prijamu prezentovani možlivosti studiranja na grekokatolickým teologijnym fakultetu Prešovského univerziteta u Slovackej. Prezentaciju otrimali dekan toho fakulteta, svjašćenik Peter Šturak i docent Kamil Kardis. Na tým fakultetu, ktorý má približno 500 studentov i veci studijní grupy, od ktorých je jedna viazaná za bohoslovský studij, maturanti našej školy môžu sa upísať bez príjemných ispitoch a studiranie bezplatné s tým, že spomnutý fakultet pomáha i u obezpečovanju zmestenia i kostiranja u internatu. Prepodavanja sa otrimujú na slovackým jazyku, ale jeho predstaviteľe vyražali porihtanosť, že by na perším roku mali veľa porozumenia, to by še i väčšina prepodavanja i ispiti na perším roku odbivali práve na takým jazyku, na jakým my tu bešedujeme, odnosno po rusky. Istočasne u Dome borcov i penzioneroch ekologijný ruch Željeni perseň označal Deň planety Žemi, hoč von datumsky pada na jutre. U kulturno-umetnickej programy učestvovali djeci zo predškolskej ustanovi Bambi, djeci štvrtých klasoch osnovnej školy i dziewocka špivacka grupa Doma kultúry, a po zakončenju tej programy u popoladňových odzinoch ekologijný ruch podaroval i 50 drevka Pavlovniji daskelim institucijom i organizacijom, ktorí budú posadzení na vecej lokacijoch u Valavlje.